Z nich dokonca čítajú celú Bhagavad-gítu. Some are reciting at least some verses of the Bhagavad Gita. A niektorí z nich ale niektoré verše aspoň. Many also fast the whole day for purification. Mnohí z nich aj sa postia celý deň pre očistenie. So India has always been known for its spirituality. A India bola vždycky známa pre svoju duchovnosť. This is India's true wealth. To je skutočné bohatstvo Indie. Otherwise, how to be explained that there's so many great personalities of the Western world, they turn to India for enlightenment, for spiritual knowledge. Ako by sme inak vysvetlili, že toľko významných osobností západného sveta sa obracia na Indiu pre jej duchovné poznanie. Nowadays it is a common practice, meditation, yoga. V dnešnej dobe je to bežná prax, yoga a meditácia. And people are aware of ashramas, Ľudia už poznajú pojmy ako ashram, of gurus, gurovia and the vast body of Vedic knowledge, transcendental knowledge. a to ten veľký zdroj poznania, vedské poznanie, Such as the Bhagavad Gita. tak ako aj Bhagavad Gita. It all came from India, To všetko pochádza z Indie. originated in India. Ten pôvod je z Indie. So I myself also, when I was a student, young student, A takisto ja, keď som bol mladý študent, I read Siddhartha by Hermann Hesse. tak som čítal Siddhartu od Hermana Hesseho. And I immediately felt drawn toward India. A okamžite som bol priťahovaný k Indii. Not exactly the Delhi or Calcutta airport, Nie až tak k letisku v Dili alebo v Kalkate, but rather to the places of pilgrimage in India. ale skôr tým miestam, posvetným miestam v Indii. In 2024, last year, almost 10 million foreign tourists visited India. A v minulom roku takmer 10 miliónov cudzincov navštívilo Indiu. And many of these tourists, they visited holy places, A mnohí z týchto turistov navštívili posvetné miesta, such as Rishikesh, Hardwar, ako je Rishikesh, Haridwar, Dvaraka. Dvaraka. Some even they went to Vrindavan. Niektorí dokonca išli aj do Vrindávanu. These are all very, very spiritually potent holy places of pilgrimage. Toto sú všetko veľmi potentné duchovné miesta. So people go there because they want to experience something they never experienced before. A ľudia tam idú, pretože chcú zažiť niečo, čo predtým nezažili. And what is that something? A čo je to niečo? It's the eternal existence of the soul, of the self. Je to tá večná existencia duše. Because in the Western, especially in the Western culture, you can have a little more volume. Especially in the Western culture, no, a little more volume. trošku zesílit. Especially in the Western culture, not possible. Okay. But you can hear me, no? Yes. Okay, fine. Because in India, everything is very loud. So I thought I had to be very loud. I notice in India when people make a phone call, they're screaming into the phone. Hello! Že v Indii je všetko také hlasné, tak ja sa tiež chcem byť hlasný. So they want to experience the eternity of the soul of the self. And in our Western culture, everything is focused on this physical body. A oni chcú zažívať tú večnosť tej večnej duše, ale v západnom svete je všetko veľmi materialistické. Everybody is engrossed in the false concept of the self, ahankara, I am this body. Každý je ponorený do toho falošného konceptu ahankara, ja som toto telo. But when we turn to the Bhagavad Gita, to the Vedic culture, to the spiritual India, then we are being
exposed to an entirely different concept of life. A keď sa ponoríme do Bhagavad Gity a duchovných textov Indie, tak sme vystavení úplne inému konceptu života. Because in a spiritual culture, everything is focused on the spirit of the soul, eternal self. Pretože v duchovnej kultúre všetko sa sústreďuje na večnú dušu. Therefore, the priorities of life, they begin to change. Preto priority života sa začnú meniť. One learns how to live more simple. Človek sa naučí, ako žiť jednoduchšie. The simple does not mean poor. Jednoduchšie neznamená chudobnejšie, but more simple. Ale viac jednoduchšie. Which means investing more time in cultivating our spiritual knowledge, our spiritual upliftment. To znamená tráviť viac času v tom kultivácii nášho duchovného. And this is why perhaps one of the reasons why nowadays Indians who live in metropolitan cities like Chennai, Delhi, Mumbai, etc., Calcutta, increasingly I notice they begin to wear yoga outfits in the morning. A teraz som si všimol, že v Indii veľa tých ľudí, ktorí žijú vo veľkých mestách, ráno si obliekajú také jogové oblečenie. And then of course later on during the day, quickly they change into civil clothes, trousers, etc. A potom neskôr počas dňa už sa prezlečú do civilných šiat, nohavíc a tak ďalej. Because they want to remind themselves of the eternal inner spiritual life. Pretože si chcú pripomenúť ten večný duchovný život. The peace, a pokoj, spirituality, a duchovno, and of course good health. A samozrejme aj pre dobré zdravie. The honorable Prime Minister of India, a súčasný Prime Minister Indie, Shri Narendra Modi ji, he unveiled in 2019 a giant Bhagavad Gita. V 2019 vlastne predstavili takú obrovskú Bhagavad Gitu, running into 670 pages. Ktorá mala 670 strán. And weighing about 800 kgs. A vážila takmer 800 kg. At the ISKCON temple in Delhi. V chráme v ISKCONe v Dili. And this particular edition of the Bhagavad Gita, because it's so large, it is now billed as the largest principal sacred text ever printed. A to je taká veľká kniha, ktorá bola vlastne vyhlásená za najväčšiu vytlačenú knihu duchovnú. And on the social media platform X, a na tej sociálnej sieti X, the Prime Minister posted the following message. Vlastne postoval nasledujúcu správu. The inclusion of the Bhagavad Gita in the UNESCO's Memory of the World Register. Zahrnutie Bhagavad Gita v akoby pamäti UNESCO is a global recognition of our timeless, of India's timeless wisdom and rich culture. Je globálne uznanie veľmi bohatej indickej kultúry a duchovná. The Bhagavad Gita has nurtured civilizations and consciousness for centuries. Bhagavad Gita vyživovala civilizácie a kultúru po stáročia. And its insights continue to inspire the world. A jej vhľad neprestáva inšpirovať svet. So this was the message of the Prime Minister of Takže India. toto bola taká správa. Jo. Srila Prabhupada, the founder Acharya of the International Society for Krishna Consciousness. A Srila Prabhupada, zakladateľ Medzinárodnej spoločnosti pre Krishna vedomie, he taught us on nás naučil, philosophy without religion
tends to turn into dry philosophical speculation. Že filozofia bez náboženstva sa má tendenciu sklznúť do suchej špekulácie. And religion without philosophy has a tendency to turn into fanaticism. A náboženstvo bez filozofie má zasa tendenciu sklznúť do fanatizmu. So the Bhagavad Gita is a perfect blend of both. A Bhagavad Gita je dokonalým mixom oboch. But unfortunately, I have to say, there are so many unauthorized interpretations of the Bhagavad Gita. Ale bohužiaľ musím povedať, že je tak veľa neautorizovaných interpretácií Bhagavad Gity. This is why Srila Prabhupada, founder-Acharya of ISKCON, he coined his Bhagavad Gita, the title of the Bhagavad Gita as it is. To je dôvod, prečo zakladateľ našeho hnutia Srila Prabhupada pomenoval Bhagavad Gita taká, aká je. Because the message of the Bhagavad Gita is straightforward, it is clear. Pretože odkaz Bhagavad Gita je veľmi jednoznačný a jasný. There's no need for any misinterpretations. A nepotrebuje žiadne metúce výklady. So Srila Prabhupada wrote in the preface of the Bhagavad Gita, Preto Srila Prabhupada napísal v úvode Bhagavad Gita, our Krishna consciousness movement is genuine. naše Krišnavedomé hnutie je rídze, Historically authorized, historicky autorizované natural and transcendental, a transcendentálne. due to its being based on the Bhagavad Gita. Pretože je založené na Bhagavad Gite. The entire teachings of Krishna consciousness is based on the Bhagavad Gita. Celé učenie Krišna vedomia je založené na Bhagavad Gite. In the Bhagavad Gita we find the Shatushloki Bhagavad Gita, the four most essential verses of the Bhagavad Gita. A v Bhagavad Gite my nachádzame 4 čaturšloky, to sú také 4 esencionálne verše Bhagavad Gity. And these four verses, they summarize the core teachings of the Bhagavad Gita. A tieto 4 verše sumarizujú vlastne celé učenie Bhagavad Gity. And these verses I would like to recite. A tieto verše by som rád prečítal. We find them in the 10th chapter, verse 8 till 11. A nájdeme ich v 10. kapitole, verš 10, 8 až 10. 11. So those who know these verses in Sanskrit, they can chant with me together. Takže tí, ktorí tieto verše ovládate, môžete spolu so mnou ich spievať. Aham savasya prabhavo mattas sarvam pravartate iti madva bhajanti mam buddha bhava samanvitaha matshita matkatta prana bodhayanta parasparam katayanta shamanityam tushyanti cha ramanti cha Tesham satata yuktanam bhajatam priti purvakam dadami buddhi yogam tam yena mam upayanti te Tesham ivanukam paratam aham ajnana jam tamaha nashayam yatma bhavastho jnanadipena bhasvata. Now the translation. Starting with 8. Yeah. 10:8. Som zdrojom všetkých duchovných i hmotných svetov. Všetko. Swami's first. And the source of all spiritual and material worlds, everything emanates from me. The wise who perfectly know this engage in my devotional service and worship me with all their hearts. Som zdrojom všetkých duchovných i hmotných svetov. Všetko pochádza zo mňa. Múdri, ktorí dokonale vedia, mi oddane slúžia a uctievajú ma z celého srdca. The thoughts of my pure devotees dwell in me
Their lives are fully devoted to my service, and they derive great satisfaction and bliss from always enlightening one another and conversing about me. Myšlienky mojich čistých oddaných prebývajú vždy vo mne, svoje životy naplno zasvedcujú službe mne a nachádzajú veľké uspokojenie a blaženosť v tom, že sa neustále navzájom poučujú a rozprávajú o mne. To those who are constantly devoted to serving me with love, I give the understanding by which they can come to me. Tým, ktorí sú mi neustále oddaní a s láskou ma uctievajú, dávam poznanie, s pomocou ktorého ku mne dospejú. To show them special mercy, I, dwelling in their hearts, destroy with a shining lamp of knowledge the darkness born of ignorance. Prebývam v ich srdciach a aby som im prejavil zvláštnu milosť, žiariacou lampou poznania rozptýľujem temnotu zrodenú z nevedomosti. So these are the four essential core verses of the Bhagavad Gita. Takže toto sú tie 4 esenciálne verše Bhagavad Gity. So our members of the Krishna consciousness movement are dedicated to continue publishing and distributing Bhagavad Gita worldwide. A naši členovia Hare Krishna hnutia, oni neustále sa snažia rozširovať Bhagavad Gitu po celom svete. In many different languages, more than 60 different languages. Veľa jazykoch, viac než 60 jazykov. So far, our movement distributed 30 million Bhagavad Gitas. A doteraz bolo rozdaných vyše 30 miliónov Bhagavad Gita. At this stage, the Bhagavad Gita as it is available even in ASL and ISL, which means American Sign Language and Indian Sign Language. Čiže dokonca Bhagavad Gita je dostupná aj v posunkovej americkej reči a indickej posunkovej reči. That's for people who are deaf. To je pre ľudí, ktorí sú hluchí. And we also published the Bhagavad Gita in Braille even. A dokonca Bhagavad Gita je aj v Brailleovom písme. In several languages. V niekoľkých jazykoch. For those who are deaf and blind. Pre tých, ktorí sú aj hluchí, aj slepí. So they can read the Bhagavad Gita by touching. Takže môžu takto čítať Bhagavad Gitu dotykom. So Lord Krishna left behind him the instructions of Bhagavad Gita. Takže Krishna nechal za sebou pokyny z Bhagavad Gity. Not for the benefit of Arjuna alone. Nie len pre prospech Arjunu samotného, but also for all time and all lands. Ale pre všetky časy a všetky miesta. And the Bhagavad Gita being spoken by the Supreme Personality of Godhead. Bhagavad Gita bola vyslovená najvyššou boskou osobou. Is the essence of all Vedic wisdom. A toto je esenciou celého védského poznania. It is wonderfully presented for all who have a little time. A je takto úžasne prezentovaná pre tých, ktorí majú len veľmi málo času. To go through the vast body of a Vedic knowledge. Ktorí nemajú čas ísť cez všetko to védske poznanie. Like the Upanishads, the Puranas and Vedanta Sutras. Ako sú Upanishady, Purány a Vedanta Sutry. Nowadays people don't have the time. V dnešnej dobe ľudia nemajú toľko času. But Bhagavad Gita, it can be managed. Ale Bhagavad Gita sa dá zvládnuť. Every day we could try to read at least some verses of the Bhagavad Gita, if possible, one chapter. Každý deň môžeme si prečítať zo pár veršov, možno aj celú kapitolu z Bhagavad Gity. If you read one chapter a day, then in 18 days you read the entire Bhagavad Gita. Kebyže dokážeme si každý deň prečítať jednu kapitolu, tak za 18 dní prečítame celú Bhagavad Gitu. Of course, very important, essential also is to read the purport by Srila Prabhupada. Samozrejme, veľmi dôležité, priam esencionálne je prečítať si aj tie významy od Srilu Prabhupádu. Because in the purport, Srila Prabhupada explains how to practically apply in everyday's life
the teachings of the Bhagavad Gita. Lebo tam Prabhupáda vysvetľuje, ako v každodennom živote aplikovať učenie Bhagavad Gity. In the Bhagavad Gita we find universal scientific principles of spiritual knowledge. V Bhagavad Gite nachádzame univerzálne duchovné princípy. It is not a religious book of belief. Nie je to náboženská kniha viery. No. It is a spiritual science. Je to duchovná veda. The soul, for instance, the teachings of the soul, we find so many verses in the Bhagavad Gita related to the existence of the soul and the super soul. V Bhagavad Gite nachádzame veľa veršov, ktoré hovoria o existencii duše a nadduše. The soul is not an Indian soul. A tá duša to nie je indická duša. Or a Slovakian soul. Alebo slovenská duša. Or American soul. Alebo americká duša. Or Russian soul. Alebo ruská duša. The soul is eternal. Duša je večná. And has nothing to do with any geographic location. A nemá nič dočinenia s nejakým geografickým umiestnením. So like this, the teachings of the Bhagavad Gita is universal. Takže učenie Bhagavad Gita je univerzálne. It is a science. Je to veda. Just like mathematics. Tak ako matematika. Again, we don't have Indian mathematics, German mathematics. Nemáme indickú matematiku alebo nemeckú matematiku. It is a science universally applicable. Je to veda, ktorá je univerzálne aplikovateľná. So in the Gita we find these universal scientific principles of spiritual knowledge. Takže v Bhagavad Gite nachádzame tieto univerzálne duchovné princípy. Everyone can benefit from it. A každý z toho môže mať prospech. The Bhagavad Gita is like the sun. Bhagavad Gita je ako slnko. They're free from the conditions of geographical locations on this planet. A to je oslobodené od nejakých geografických obmedzení tejto planéty. So in this way, Bhagavad Gita is not only meant for the Indians. Takže Bhagavad Gita nie je tak určená len pre Indov. Indians do not have the copyright of the Bhagavad Gita. A Indovia takisto nemajú copyright na Bhagavad Gita. It is meant for the entire world. Krishna's teachings are meant for everyone. Je určené pre celý svet. Krišnové učenie je pre každého. So I would like to stop here at this point. Takže tu by som chcel ukončiť. And I hand over to our MC, Master of Ceremonies. A predávam žezlo Masankašovi. Maybe there's some questions, possible. If somebody has some questions, possible, and then. Že keď máte niekto nejakú otázku, by ste mohli ešte. Keď si rozmyslíte, ja som chcel len povedať, že dneska, môžeš to potom ty prekladať po anglicky teda? Teraz. Že dnes vlastne oslavujeme zjavenie Bhagavad Gity. No, do mikrofónu, alebo aj indo. We are celebrating the appearance of Bhagavad Gita. A vedľa Maharaja máme na stole nejaké kopie Bhagavad Gity od Šrilu Prabhupádu, od Bhagavad Gity také, aká je. Next to on the table, next to Maharaj, there are some copies of Bhagavad Gita. Takže tí, čo Bhagavad Gitu nemajú, alebo aj majú, So those who have Bhagavad Gita or don't have, tak dneska tento špeciálny deň si môžete jednu zakúpiť s špeciálnym požehnaním od Maharaja. so on this special day you can get a copy of Bhagavad Gita with the blessing of Maharaj. Aby ste mohli každý deň prečítať tú kapitolu. So you can read one chapter each day. Takže využite tú šancu. Môžete teraz, kto má záujem prísť, si odtiaľ zobrať a potom iba za 15 €, to je symbolická suma. Teraz. No, kto chce, kľudne môže tam prísť a Maharaj mu jednu dá. So right now you can take a copy and Maharaj. Maharaj will give you a copy. A potom iba vám môžete prísť a dať za to ten príspevok. Neskôr poprosať. And later on you can give me the money for the Gita. Musíš mluvit zřetelně. What did you say?
He said that you will give those who want Bhagavad Gita, you will give them, and later on they will give donation. You mean now? Yes, now we can. Takže môžeme But then we need some brave Ja persons si idem to zobrať jednu. step forward. Tak ale na to potrebujeme nejakých odvážlivcov. Somebody else to give it. Srimad Bhagavad Gita ki jai. Hare Krishna. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna, thank you. Oh, we don't have English Bhagavad Gita? Máme aj anglické Bhagavad Gita. No English. But our Indian guests, they speak Slovakian language. A naši indickí priatelia, oni hovoria po slovensky. They don't speak. I have a Hungarian here. If anyone needs. Jedna maďarská tu je k dispozícii. We should have an English Bhagavad Gita.